Jak jsi řešil v té opuštěné vile základní potřeby? Sprcha, toaleta, v zimě si tam byl, že byl -6, tak jak si se zahřel? -6 tam nebolo, to bylo v Prahe, keď som prespával, ale tak teplý spacák hlavne, oblečení. Zima, ako všetci sa boja zimy, ale tak ako stačí sa dobre oblécť. Ste alfa omega, víš, takže keď mi je zima, tak ako teplé oblečenie a máš stále nejaké verejné místa, kam sa môžeš ísť schovať. Takže ja som chodil sa zehriť ako samozrejme do školy, furt som bol študent. Alebo do nákupného strediska. Takže tam bolo teplo, tam bola Wi-Fi. Sprcha, keď ti ukážem sprchu, tak je iba jedna odpoveď na to, kde sa osprchuješ. Proste to len vidíš sprchu a proste víš, co na to slúži, ale keď ti sprchu odeberem, tak začína kreativita, začneš nad tým premýšľať. Tak najprv som si napúšťal, myslím, že vody do PET fľaší, ktoré som zehnal ako v popelnici. Napustil som si to v škole a umyl som sa v parku, ale potom už som zistil, že si tú vodu môžem napúšťať v tom nákupnom centri a vyleval som to na seba za tým barákem. Takže tak. A mydlo, proste umieš sa. Najprv som nemal uterák a potom som si uterák zaobstaral, takže väčšinu som sa mokrý hned aj oblakel. A nejak som uschel. No. Ale väčšinu som potom musel ísť mokrý hned ako do toho strediska, nech neprechladnem, keď bola zima. A väčšinu som ako čekal, keď bude trošku teplejší, nech sa môžem umyť. No. Niekedy to byl 2 dní, niekedy týdeň.